bolo super. No ja už asi nikdy nepijem. Jasne. Počuj, preto, že si slabý kús, to nemusíš kaziť nám ostatným, dobre? Hej, presne tak. Večer chlap, ráno chlap. A ja som si to náhodou užil. Ja som sa cítil dobre. A tak to bude asi tým hodnotením. No. To hodnotenie bolo preto také, že mám dobré srdce, nie preto, že ste bohvie aký lekár. Mám pre vás pripravené špeciálne cvičenie. A fakt? V pitevni. Za mnou. Pani doktorka Turčanová, s vami sme to ešte neoslávili. Išli by ste si s nami večer sadnúť? Nemusíme piť, ja iba... Nie, ďakujem. Mám rodinné povinnosti. Hani, ale ak chceš, tak pokojne. Ty nerozumieš po slovensky? Nikam nejdeme. Hana. Hlásim sa do služby. Nájdite si niečo sám. Buďte užitoční a nepleťte sa pod nohy. Ja pre vás nemám nič. Jarboš. Oh, ďakujem.